Priapos. Antický božik plodnosti a mužskej sily. Ale aj ochranca záhrad. To preto má v náručí akési ovocie. Prostoreko straší vták, straší brko, ale aj malý pán s veľkou palicou. Mytologický syn boha vína Dionýza a bohyňa lásky Afrodity. V božskom pôvode je aj príčina jeho podivného vzhľadu. Hlavná bohyňa Héro sa nahnevala na Afroditu za akési prostopášnosti a potrestala jej syna nadmerným mužstvom. Priapos býval obľúbený. Podobných sošiek jestuje veľmi veľa. Ale táto je čímsi zvláštna, taký skôr neriman ako riman. Nie malý pán s veľkou palicou, ale chlapček, taký darebák, priskoro sa hrnúci do života, z takého všetko vystane. Skvelý patron pre lúku prekvapení. Lúka prekvapení. Oficiálne Veľká lúka. V chotári obce Dúbravka, kedysi malebnej podhorskej dediny, dnes už premenenej na jedno z bratislavských sídlisk. Na okraji lokality stojí výrobný komplex slovenského technického skla, o kus ďalej jazdí vlak, až sem dolieha hluk diaľnice. Takmer komické hovoriť o starobilom historickom mieste. Je to tu zmenené na nepoznanie. Ale pôvodné prírodné danosti, kedysi určujúce, sa ešte dajú rozoznať. Lúka, uložená v podkove hôr, otvorenej do nížiny, do širokánskeho Pomoravia. Z troch strán horské svahy, oddávna vychýrené skamenelinami, lebo kedysi sa tu rozlievalo Treťohorné more, v posledných rokoch aj kamennými nástrojmi paleolitických lovcov. Chodil ich sem zbierať Oskar Čepan. Povolaním literárny historik, ale archeológia mu bola veľkým koničkom. Jedného dňa, roku 1976, našiel na Veľkej lúke zlomky rímskych škridiel Tegu. Začal ich systematicky zbierať. Mal ich už celé stovky a ešte vždy mu nik neveril. Veď akoby v Dúbravke, bezprostrednej blízkosti Bratislavy plnej archeológov, mohla jestovať neznáma rímska lokalita. Od prvého objavu prešlo 5 rokov, keď mu ako prvý uveril Juraj Bárta, s ktorým už dlho spolupracoval. Juraj Bárta je totiž odborníkom na paleolit. A práve to bol dôvod, prečo do Dúbravky priviedol aj špecialistu na Rím, Titusa Kolníka. Spočiatku to nevyzeralo nádejne. Predovšetkým poloha Veľkej lúky je celkom nestrategická, nebrániteľná. Rímania by tu žili uprostred nepriateľských Germánov, celkom bez prírodnej ochrany. A navyše stále nič. Asi hodinu chodili po lúke bez toho, aby čosi našli. Iba neskôr sa ukázalo, že Oskar Čepan to tu dokonale vyzbieral. Len kde tu pieskové hrudky, ktoré mohli byť zvetralou maltou. A
potom Titus Kolník zbadal veľký kameň, ktorý trčal rovno zo zeme. Boli na ňom zvyšky malty, typicky rímskej malty. Nemohlo byť pochybností. Pod zemou ležali trosky rímskej budovy. Už nasledujúci rok sa tu preto začal archeologický výskum. A neskončil sa dodnes. Pokračuje už za účasti mladých archeológov Kristiána Elšeka a Jozefa Hromadu. Lúka prekvapení si dávala na čas. Nálezov veľa nebolo. Zopár črepov zo všetkých možných čias. Z neolitu, Veľkej Moravy, črepy germánske, staroslovanské. Už prvú sezónu síce odkryli základy kamenného múru, ale aj polkruhovej apsidy, ktorá dala skeptikom ďalší podnet, aby spochybňovali Rím a hovorili o kostole, dokonca veľkomoravskom kostole. Ba dokonca sa spomínal letecký hangár, ktorý tu kedysi stával. Po ňom tu vraj zostali stavebné zvyšky. Po dvoch výskumných sezónach však bolo všetko jasné. Podarilo sa odkryť kompletné masívne základy rímskej stavby s tromi apsidami. Už na prvý pohľad malý zázrak. Najkrajšia a najpozoruhodnejšia rímska stavba na ľavom brehu celého stredného Dunaja. Stavba, aká by mohla stáť priamo na území Rímskej ríše. Bola to štvorcová budova s tromi apsidami a hlbokými základmi. Siahali až 0,5 metra pod terén. Boli vyhotovené špeciálnym spôsobom z kameňa a tzv. Tesniacej malty. Znútra vyhladenej, s prímesou črepov a tehlových zlomkov. Taká malta sa používala pri stavbe bazénov a nádrží, lebo neprepúšťala vodu. Bolo ju treba. Archeológovia totiž odkryli základy rímskeho kúpeľa. Odborník to dokáže rozoznať už v pôdorysnom systéme, ktorý pozostával z horúceho kúpeľa, kaldária, teplého kúpeľa, tepidária a studeného kúpeľa frigidária. Rímania kúpaniu prikladali veľkú váhu, mali preň vypracovaný celý rituál. Zretelné boli stopy po odpadovom kanáli. A za horúceho leta roku 1983 sa našiel aj napájací prameň. Bolo tak sucho, že vyschol aj potok. No na nepríliš vzdialenom mieste ešte vždy rástli vodomilné prasličky. Po krátkom kopaní, asi v 0,5-metrovej hĺbke, sa potom našiel taký výdatný zdroj vody, že bolo treba prerušiť ďalšiu prácu. Aj tak sa však zretelne objavili zvyšky kamenného dláždenia a niekoľko črepov. V rímskych časoch zrejme viedli od prameňa do kúpeľa drevené žľaby, ktoré však už dávno vzal čas. Rímsky kúpeľ. Na pôde impéria čosi normálneho. Ale tu, v Barbariku, na území Germánov, unikát. A keďže nemohol slúžiť pre potreby armády, vylučovala to nestrategická poloha, jestuje len jediné vysvetlenie. Villa rustica. Poľnohospodárska usadlosť. Dnes by sme povedali novoveký majer. Lúka prekvapení, pretože Villa rustica sa u nás doposiaľ nenašla. Výskum teda sľuboval senzáciu.
pretože Villa Rustica pozostávala z celého komplexu budov. Obytný dom, svätyňa, sklady, hospodárske budovy, isteže kúpeľ, a to všetko za pevným kamenným múrom. Lenže lúka prekvapení. Napokon z toho všetkého nebolo takmer nič. Ku kamennému kúpelu patrila drevená stavba